Dnes uvidíte, ako Robo robí. Vítam vás pri ďalšom videu. V tomto videu si ukážeme, ako sa kladie vinylová podlaha. Na úvod by som povedal, že kladenie vinylovej podlahy je už len taká čerešnička na torte. Najdôležitejšie sú samotné prípravy podkladu. Vinyl je na to háklivý. Budem na podlahu ukladať klik vinyl. Jednotlivé lamely sa do seba spájajú systémom klik, podobne ako pri plávajúcej podlahe. Znamená, že zámky do seba zapadnú. Ja som si už začal povrch pripravovať. Treba to nepodceniť. Touto škrabkou sa snažím dať dole všetky nerovnosti, ktoré cítim, keď prejdem rukou. Naozaj, aby to bolo všade hladúčké, každý jeden kúsok skontrolujem. Ak mi niekde ostane niečo pod vinylom, môže mi to tam pukať, cvakať. Povrch musí byť hlavne rovný, suchý, čistý. Ak ste liali niveláciu a nie ste si istí, či už máte niveláciu preschnutú, môžete si jednoducho zobrať len kúsok igelitu, alebo hoci čo položíte na podlahu, napríklad aj toto. Na druhý deň, keď to zdvihnem, musí to byť takéto suché, nesmie tam byť vlhký fľak. Vtedy viem, že mám niveláciu preschnutú. Vinyl je dobre pokladať pri teplote najmenej 15 stupňov. Není dobré ich preniesť z garáže do bytu a hneď klásť. Hovorí sa, že aspoň 24 hodín pred pokladkou by sa mali dielce aklimatizovať. Je to vinylová podlaha klik, takže tie dielce sa nesmú lepiť do seba. Budeme dodržiavať dilatáciu zhruba 8 mm okolo stien. Keby ste kládli podlahu, ktorá má na dĺžku 20 metrov, tak sa neháva aj 10-12 mm. Je dobre vinylovú podlahu vyrezať pod kuchynskou linkou a vstávanou skriňou. Ja to ale nebudem robiť, ja dám linku priamo na vinyl. Takisto sa hovorí, že keď pôjdeme s vinylom okolo zárubní, malo by sa to tu vždycky rozpoliť, aby tu vznikla nejaká dilatácia. Ani to ja nebudem robiť. Ďalší bod, keď tu bude vinyl a dá sa obložková zárubňa, nemala by byť položená, mala by sa podrezať aspoň milimeter špáry, pretože teplotou sa ten vinyl zmršťuje a rozťahuje, takže potrebuje pracovať, aby sa nenamáhali zbytočne perka, aby sa niekde nerozišiel ten vinyl. Takto už vyzerá samotná lamela. Je už s integrovanou podložkou, má 1 mm. Je to kročajová izolácia. Konkrétne táto lamela je hruba 4 mm plus 1 mm kročajová podložka a hrúbka tvrdenej povrchovej vrstvy je 0,3 mm. Do bytu, kde sa chodí v ponožkách, myslím, že to je dostačujúce. Ak by vás zaujímala cena, okolo 24 € za meter štvorcový. Ja som ju ale kúpil v akcii za 11 € za meter štvorcový, takže som rád, spokojný. Vinyl potrebuje mať veľmi tvrdý podklad. Nefunguje tak ako plávajúca podlaha, že dáte podložky, dáte dve podložky, že si ju celú podlahu pridvihnete, aby vám pasovala s inými výškovými rozdielmi podlah. Že zoberiem tento vinyl a nakúpim si tie XPS podložky 5 mm a celú podlahu si zdvihnem. Nesmie byť pod vinylom nič. Môže byť niečo s minimálnou tvrdosťou 200 kPa v tlaku. To znamená, že nejaký tvrdený polystyren by to zvládol, ale bežné podložky, tie penové, to je úplne mäkké a tie čierne štvorcové podložky pod laminátovú podlahu majú zhruba niekde medzi 50 až 90 pevnosť v tlaku. Tu musí byť minimálne 200 až 400. To znamená, že nedá sa pod to dávať nejaká podložka. Tie nerovnosti nesmú byť väčšie ako 2 mm na 2-metrovej late. Zoberiete 2-metrovú latu, položíte a pozeráte sa. Špáry medzi podlahou a latou nesmú byť väčšie ako 2 mm. Každá chybička podkladu vám zvyšuje riziko. Ak budete pokladať vinyl na podlahu s podlahovým vykurovaním, tam je dobre pokladať vinyl až po riadnej vykurovacej skúške. Takže idem si ešte pripraviť riadne podklad a pustíme sa do toho. Vinylovú podlahu začíname klásť od ľavého rohu, pretože vždycky sa napája sprava nová a vždycky sa napája smerom sem nová. Budem si vysávať priebežne po pásoch
lebo aj tak na nohách ešte ponosím, vždycky 2-3 pásy povysávam. Musíme skontrolovať, ako nám to bude vychádzať okolo dverí. Minimálne 5 cm by malo byť. Idem si skontrolovať ešte, ako to bude na tejto strane zárubne. Vyzerá to tak, že tu 5 cm máme, takže môžeme začínať celou. Keby bola náhodou zárubňa posunutá o 5 cm doľava, v tom prípade by sme tu mali len centimeter a dokladať centimeter. To by bola blbosť, takže musíte dopredu myslieť na to, ako vám to vyjde. Ja mám zárubne obidve v rovine, nebude mať problém ani tam. Teraz si potrebujeme zamerať jednu rovinu, aby nám išla pekne drážka, aby to nešlo tak alebo tak. Máme nejakú líniu, ktorej sa budeme držať. Začneme prvou pod uhlom 45 stupňov. Spojíme, obcháme dnu perka a pomaly púšťame. Takže teraz už sa nám nerozdelia, už to drží spojené. Malo by to ísť rezať jednoducho. Prišiel som na jednoduchší spôsob montáže, aby som si to nemusel celé takto dvíhať a celý plast zachlapávať. Začnem to robiť z opačnej strany, čiže pôjdem s perkami do seba naopak, s tou spodnou stranou, dám ich iba ku sebe. Teraz mi perka nezapadli, je tu výškový skok, lebo perka nie sú v sebe. Stačí len pritlačiť a zdvihnúť milimetrik, perka skočili do seba. Takto sa mi budú celé pláty jednoduchšie zaklapávať. Čiže celý plát len prisuniem jeden ku druhej a kúsok zdvihnem a už je tam. Začnem z opačnej strany, kde tento plát si prenesiem tam a pôjdem takto. Prvý rád sme si položili na druhú stranu, teraz sa musíme pozrieť na našu risku a od tej línie si narysujeme napríklad 2 metre. Prvý rád je veľmi dôležitý, pretože od neho sa nám bude odvíjať potom podlaha v celom byte. Dokonca sa mi v začiatkoch stalo aj, že podlaha išla takto do oblúčika. Tomu sa chcem vyhnúť, takže použijeme ten laser, pretože oko ma už neraz klamalo. Pozrieme zhruba, či nám sedí odtieň a budeme rezať z tejto strany. Naznačíme. Dobre. A tento kúsok dáme na miesto. S touto odrezanou časťou budeme začínať, aby nám sedeli špárky. Jedna, druhá, tretia a ideme v rovnakej línii. Teraz si poďme celý pás skúsiť zasunúť a môžeme to vyskúšať. Dobre, to nám sadlo. To nám sadlo. Je to jednoduchšie, ako to nakláňať. Teraz by bolo dobré zmerať si tú vzdialenosť od našej línie. Podľa toho si dáme nejaké kajliky okolo steny. Keď ich zatláčam, nech sa mi to už nehybe, nech je to opreté o stenu. Kajliky mám aj väčšie, aj menšie. Ešte raz v skratke, laser som si dal do roviny s bytom. Na zemi som si porobil čiarky. Od týchto čiarok som si natiahol 2,10 m zhruba na 5 bodoch. A potom od tých bodov si len domeriavam 26,5. Dobre, máme túto rovinu. Tým máme zabezpečené, že nebudeme mať niekde fugy, špáry v drážkach. Keby ste išli takto, tak budete mať aj takto špáry, aj takto špáry. Musia ísť kolmo na seba. Čiže sme si to vykajlikovali. Ja som použil aj väčší, aj menší na doladenie. Teraz každý nový rad, čo položíme, doklepneme ku radu, ktorý už máme. A preto sú dôležité kajliky, aby nám to nebehalo, ale o niečo sa to oprelo. Dobre, môžeme začať s ďalším radom. Zase poprisúvame a pomaly dvíhame. Skočila.
skočila, zacvakla. Dobre, máme všetko zacvaknuté. Zase pozaklepávam. Jemnučko poklepem. Priebežne si skontrolujeme. Zase prebehnem vysávačom a ideme na ďalší rad. Meráme si, ako by sme mali mať. 27, sedí, 54, sedí, 81, sedí a 108, 109. To nám sedí, ale z tejto štvrtej rady nám ostal už len takýto kúsok, takže nebudem s ním začínať. Toto bude ako zbytok a budem začínať zase s 27. Tie odtiene, napravo je tmavšia, naľavo svetlejšia. Takto som si ich porozkladal. Ja budem hľadať na tejto strane, aby bola svetlejšia. Táto nám bude sedieť. Vy môžete si ich takto porozkladať a popozerať. 54. Odrezal som zo zlej strany. Nevadí, použijeme ju inde. No nič, my budeme 3-krát merať. 54 od tejto strany. Vyskladáme si nejakú farbu. Ku nej dáme túto. Ku nej môžeme dať túto. A ku nej môžeme použiť túto plus. Zarežeme si koniec. Povysávame pás. Nech nám tam neštrkoce taký kamienok. Diletáciu. Pri tejto robote sa není kde ponáhľať. Robí sa s tým pekne, naozaj. Na tomto vinile sa mi páči, že to nie je ako pri lacnom lamináte. Že si spravíte jednu druhú radu, potom sa zapozeráte a tu máte odštiepené z rohu. A teraz rozobrať 2 rady, dostať sa ku nej, vymeniť. Spravíte ďalšie 2 rady, zase si všimnete rozoberať. Lacným laminátom sa robí hrozne. Ak už laminát, tak s väčkovou škárou. Aj táto podlaha má väčkovú škáru, ale minimálnu, maličku, 10 mm len. Možno 2 desatinky, takže to ani moc nevidno. Ale nie sú tam ostré rohy. Poďme si zamerať koniec z nejakého zbytku. Budeme brať najprv tie kratšie, nech nám radšej dlhšie ostanú. Necháme si tú špáru. To nemusí byť presne 5, 6, 7 mm. Dáte centimeter, bude centimeter. Niekde sú krivé steny, bude aj centimeter a pol. Dôležité je, aby vám to lišta schovala. Lišta má zhruba 2,5, nie som si istý. Dáme špárku od oka. Možno aj nejaké kolenačky by sa hodili. Utreme. Pripojíme a zasunieme po celej dĺžke. Pozasúvame. A keď máme zasunuté pod, tak jemnúčko pridvihneme. Tento bol pekný. Výhoda je, že keby náhodou máte toho rošteka odlomené, tak sa nič nedieje, pretože vám to nenapúči kvôli vode. Je to plast. Čo je obrovská výhoda. Vinyl je plast. Doma sa nám stalo, na lamináte potiekla voda, ani sme o nej nevedeli. Za hodinku sa utrela, už bolo napúčané. Dobre, pás hotový. Malo by sa to zaklepávať aj z tejto strany smerom tam a z druhej strany sem. Tieto špáry by sme mali priklepnúť z bokov. Býva originál na to také esičko, že dá sa tu zahakne a tu sa poklepne a ju potiahne. Ten háčik ja nemám, ale nevidno nič. Teraz ste videli, ako sa celý pás zakladá. Dáme si teraz chvíľku časozber a pustím vám nejakú dobrú hudbu.
Pri záruby nám to našťastie bude sedieť, máme tu dosť viac ako 5 cm. Budeme pokračovať s ďalším pásom, ktorý ale už pôjde na koniec, preto som si to tu musel všetko pripraviť. Stále ideme v tejto šikmine. Teraz si zase zmeráme láserom tú líniu. Môžeme si dorezať kúsky popri stene a dáme si kajlíky. Už sa nám to potom nepohne. Budem teraz vyrezávať okolo týchto chráničiek. Ak chcete mať pekné oblúčiky, zoberiem si vrták desiatku. V týchto dvoch rohoch vyvrtám dierku a potom to priamočiarou pilou vyrežem od dierky po dierku. Vyzerá to potom krajšie. Som to dať kratšie kúsok. Ja budem musieť asi 4 krát merať. Tu použijeme tú pokazenú. No, dobre. Tu som napríklad otvoril nepoškodený balík, bol pekne zalepený. Tu na mňa čakalo prekvapenie. Našťastie iba prvá. Trocha sme pokročili. Musím vypíliť okolo radiátora. Páči sa mi to bez tých prahov. Neviem ako vy, ale ja snažím sa využiť vždycky, čo sa dá. Nevyhadzujem. Napríklad na tomto mieste bude kuchynská linka, čiže tá podlaha bude navždy zakrytá, dá sa povedať. Preto som použil napríklad tú rozbitú jednu, tú rozbitú druhú. Je tu ešte niekde aj tretia rozbitá použitá. Toto je štvrtá. Myslím, že tu som až 4 použil, čiže to je piatá. A bola ešte nejaká jedna. Tu som tiež použil 6 kusov. V celom balíku je 8 kusov, takže dá sa povedať, že skoro celý poškodený balík našiel som mu svoje miesto, tak aby poškodené časti buď neboli viditeľné, alebo som ich jednoducho odrezal. Ja si to chodím píliť vedľa, aby som nemal bordel. Keď vám tu napríklad ostane kamienok a ja na to položím lamelu, časom ako sa bude po nej chodiť, môže sa kamienok pretlačiť a vznikne vám hrčka. Sedí nám to a ideme dorobiť tento konček, to bude zaujímavejšie. Bod číslo 1, otočíme si ju správnym
smerom, bo už sa mi stalo, že som zbytočne rezal z druhej strany. Koľko budeme potrebovať? 27,3, 27,3 na spodnej 27,8. Ako prvé si odrežeme toto, odrežeme si aj 20,8. Keď to budeme mať odrezané, odmeriame si od tohto bodu, ako ďaleko je vzdialená rúra. 20,5. Rúra má priemer 28, na polovicu je 14, 20,5 plus 14 je zhruba 22. To znamená, že prvá rúra je 22 a druhá by mala byť rovnako. Áno, 22 aj tu. A ideme merať aj odtiaľto. 59 plus 14 je 73. Prvá rúra je 73. Druhá rúra je 145 a 14. 145 a 14 je koľko to v zadku? 159. Narysujeme 159. Tu nám prídu diery. Mám takú sadu vykružovákov, diera má 27 až 28, ja použijem 32 a budem vrtať v tých bodoch, čo sme si narysovali. Tieto strapce začistíme nožičkom jemne. Dobre, vyzerá to zatiaľ takto, tam by mali byť tie rúry. Ja to budem robiť tak, že si ich takto cez tie rúry stredom rozrežem. Položím si to na vodováhu. Hop. Takto sa mi to pekne zlomilo cez tie diery. Silu alebo rozum, jedno z toho. Vyzerá, že nám to tam behlo. Tak. Vyzerá to zhruba takto. Okolo rúr dám nejaký silikón hnedý. Možno vyberem tento kúsok, nalepím obojstrannú pásku tu a tu, aby mi držali stále spojené tie kúsky. Ten rez je naozaj minimálne vidieť. Máme hotové zhruba túto miestnosť, chodbičku, kuchynku. 30 metrov štvorcových. Ostalo nám toľkoto odpadu, zhruba meter na meter, 1 meter štvorcový. Vraví sa, že je dobré z obchodu si zobrať 10% navyše. Mne to vyšlo 30 metrov. Z 30 metrov 1 meter mi ostal. A to už je nepoužiteľný odpad. A za to 3% u mňa. Dobre som hospodáril, aj poškodeným som našiel miesto. Ostalo mi ešte tu pár odrezkov, čo som vyrezával popri stenách. Keď robíte aj kaďaké výrezy, ja som zvyknutý z laminátových podlah, že sú veškary väčšie. Tu sú také miniatúrne, ale vidno ich. Je to troška taký iný efekt. Môžeme vidieť pekne ten hrebienok, po 27 som si išiel. Ide nám pekne aj tu. Snažil som sa ho dodržiavať. Tento vzor je dub Lion, tak môžete pozrieť, či sa vám to páči. Ani tmavý, ani bledý. Ďalší krok bude, pozbieram tieto zbytky a začneme dávať PVC lišty alebo soklové lišty. Ja keď som kupoval túto PVC lištu, zobral som si kúsok z vinilu odrezaných 10 cm a išiel som do obchodu, tam bol na výber z 20-30 druhov. Snažil som sa dopasovať takú, čo bude sedieť. Lenže pozrite na tú podlahu. Každý kúsok je inej farby. V obchode mi to sedelo, tu už je to troška iné. Nevadí. Toto je dub Cordoba, to je dub Lion a toto je dub Cordoba. Sú to 2,5 metrové lišty. Kupoval som ich v Brene, tam je dobrá cena, 5 eur myslím. Koncovky, spojky majú po eure, takže parádna cena. Budem ich lepiť na mamuta. Kúpil som si takéto sady, toto bolo zase v oblíčku, 14 eur táto sada.
Normálne stojí 1,750, táto sada vyšla 14, čiže ešte lacnejšie, plus mám gratis akrylový tmel biely. Môžeme začať od tohto miesta. Od tohto miesta teda ešte začať nemôžeme, pretože najprv potrebujeme mať zárubňu, aby sme išli pekne od zárubne. Ja teda začnem od tohto rohu a pôjdeme dookola miestnosti. Tento roh a zase kúsok si doložím, keď bude zárubňa. Kulištám sa objednávajú vnútorné rohy, kúty takzvané. Ja vonkajší roh nemám, takže ja mám len kúty. Toto sú spojky, keď si odrežem niekde, alebo keď mám stenu dlhšiu ako 2,5 metra, tak sa spájajú dokopy. Toto sú koncovky z jednej, z druhej strany. Tam, kde je ukončenie, toto budem dávať aj okolo zárubne. Začneme v tomto rohu. Hej, tá lišta ide týmto do dola, naopak sa ani nedá dať. Nasadíme si roh, priložíme. Tu sme skončili, čiže dáme spojku a odmeriame, koľko ešte potrebujeme do konca. Na túto stranu si tiež dáme roh, na túto stranu nasadíme spojku. Ja bohužiaľ nemám pekné rohy, nemám pravouhlé rohy, ale polguľaté. Čiže ja si budem musieť troška z tohto rožku. Troška som si ho zaguľatel na šmirgli, pošúchal som ho. Už to sedí lepšie. Ja si ich budem píliť prúskou. Takže máme jednu stranu opretú o roh, druhú stranu opretú o roh. Nedám to úplne, že na stred spojky, ale nechám tam 2 mm priestoru. Tu by bol stred, ja dám o 2 mm ďalej. Nech si môžem s tým ešte podľa potreby hýbať. Krásny rez. Idem si takto nachystať všetky po obvode a keď budú nachystané, tak ich budem lepiť naraz. Nakoniec som si nachystal aj túto, kde pôjde zárubňa, ale nehal som si kúsok dlhšiu. To isté na druhej strane. Lepiť ju nebudem, bude tam zatiaľ len položená. Keď prídu zárubne, lišta sa skráti a nalepí. Tie spojky, neviem už akí ste detailisti, ale ja som si ju schoval za gauč. Tuto som si schoval tiež za gauč, aby ju nebolo vidno. A táto je na strede za skrinkou pod televízor. Idem to nalepiť. Je dosť tvrdá na to, aby nezvládla okopírovať všetky nerovnosti. Preto mi bude niekde sa bude snažiť mi odstávať. Naplnil som si nejaké závažia. Mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, kýbeľ vzadu 7. Takéto niečo okrúhle najlepšie. Nech tlačíte na stred, nie do spodku. Takto pritlačím, zozávažím. Obstaral som si aj elektrickú pištoľ. Nech to nemusím ručne tlačiť. Už som dlho zvažoval si nejakú kúpiť, takže vyskúšame túto. Ako pôjde, táto vychádzala zhruba 30 €. Poďme to lepiť. Takto vyzerá tá mašina. Dá sa tu nastavovať prietok a rýchlosť od 1 po 6. Vyskúšame dvojku. Táto lišta má 5 cm. Ja som zobral papierovú pásku 3,5 cm. Oblepil som si spodky, pretože mamut je silné lepidlo. Spoj vám bude držať, ale povolí farba. Pretože ak vy mamuta nalepíte na farbu, tak sa vám lišta odlúpne aj s farbou. Preto je najlepšie lepiť lišty priamo na omietku, nedávať medzi to farbu. Takže nalepte si vždycky pásku, keď si maľujete a lišty vám budú držať pevne. Nejdem vyprávať zbytočne. Pásiky budem robiť tak, nanesiem 5 cm lepidla, 10 cm vynechám, 5 cm mamut vynechám. Keď si tú lištu oprete o stenu a vidíte, kde máte také priehlbinky, môžem si tu poznačiť ceruzkou a tam dám lepidla viac. No, dvoječka je pomalá. Poďme dať štvorku. To mi už príde moc. Ostaneme pri trojke.
No musím povedať, že je to radosť robiť, keď to nemusím stláčať. A jednoducho ju. Zatiaľ mi stenu pekne okopírovalo. No a takto idem ponaliepať aj zvyšok. Jeden mamut zhruba 8 metrov lišt. Tu som možno troška plýtval. Možno by aj 9 vydržal, 10. Budem robiť asi tenčie pásiky a spravím tenký pás po celej lište. Po tomto videu si budete vedieť aj sami položiť vinyl doma, v izbe, v pivnici, v garáži, v kúpeľni. Ak vás to zaujímalo, nezabudnite dať like, odber, pýtajte sa v komentároch. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.